Nespamujte ma už na Facebooku. Nestíham to ani čítať. Ó, ty prás, to už natáže. Ale čaute, tu je Mobky. Prepáčte, že som taký naspidovaný, ale predtým som videl pár Red Bullov. Dneska by som vám chcel oznámiť, že mám si vytvoril novú stránku na Facebooku. Volá sa Mobky's Vlog, dávam ju do popisu. Sem, môžete si ju pozrieť potom. Tu bude. Tu. Takže dneska sa húpame na stoličke. To je také sexy osvetlenie, že som si sám nastavil. Romantické. Takže dajte like, prípadne zdieľajte. Toto bude také rýchle video, lebo mám na neho presne minútu a pol. Už je 53, 54, 55, 56, 57, no, to je jedno. Bonakua. Pramenitá voda s príchuťou hrušky. Mali by ste si čo? Závidíte mi. No priznajte sa. No prepáčte, ako mám vlasy, dúfam, že ich vidíte. Neviem, či ich vidíte, ale kopla ma elektrina, preto som taký naspídavaný. Ešte k tomuto je Red Bulli, moc mi to nepomohlo. No, hrozné toto. Ale moja mama sa to nesmie dozvedieť, že som jej vypil celú škálu jej doplnkov, čo si dala na vlasy. Takže minútu 50. Mne to točí. Ja. To za teba mi to netočilo. Jak to vysvetlíš? Jak to vysvetlíš? Toto je fail. O môj Bože. Som sa strefal do stoličky. Takže ja sa s vami lúčim, čaute. Mám asi zlomenú nohu.